hoci. Ja aj prepáč, ja som chcel máme volať, čau. Nazdar, nazdar. Čo robíš? Čo ty? Sereš. Sereš, sereš? Chorý som, bráško. Vitamíny potrebujem trošku. C-čko. Do lekárne, čo mne volať, dnes nezajíma. V lekárni nemajú ten, čo chcem, a víš, Ginkoprin. Fúko, to sa začne teraz pozerať, kde ho majú čo a veci, to vyhubli. Ja ty ho máš, minule si mal parádny. Víš ešte... No ty už, o čom točíš? Ty nedy. No však víš, tebe volám, že oné, smutný som tu, salami do lesu a klapky do nosa ešte nemám. Nasnežilo, potrebujem odrnúť trošku salami. Odrňač potrebujem, tri aspoň odrňač. Potrebujem ibalgy mrážku, ty víš čo myslím? Jaj, ty chceš herák, ty kokot. Jaj. Nebyl to normálne, to je fakt, že heroíny, to je ten trošku. No to Dávid chcel, ne ja. Ja nechcem nič, ale hej, berem to. Teda. Dobre, a dojdi bez Davida. Dobre, čau. Haló? Dobrý deň, tento hovor je monitorovaný, lebo tu mám dva monitory. Vlnolami SRO, Jarabie. Pán Senec? No, čo chcete? Môžem vám ponúknuť nejaký vlnolam? Máme drevený, kamenný, železný, betónový, žulový, mramorový, karbonový. Ponúknem nejaký vlnolam? Mám piči vaše vlnolamy, som rozjebaný. Tak nejakú vzduchlo ponúknem? Drevenú, kamennú, železnú, betónovú, žulovú, mramorovú, karbonovú. Nechcem nič. OK, pán Senec, počujeme sa? Počujeme, nedajte ma na pokoji. Nejaké vlnolamy neponúknem? Dobrý. Ivanko, čau môj zlatý, čau. Mašťo, daj sa prosím ďalej, máš tam iba ucho. Sorry, prebač. Starky, ale tu som málo... A je čo, čo? Doprava. Tu. Aj, mám víno. Čau. Všetko, chcem ti poprať všetko najlepšie teda tvojim narodeninám, aby si ho šťastný, zdravý. Daj si to Starky ďalej, vidím iba v nos. Ty sa máš ako, čo máš nové? Mama. Mama, dobre. Niečo ti ukážem. Dobre? No. Pozeraj. Som si kúpil. Dobre, čo? Starkiel máš naopak kameru. Asi. Pretný. Jaj, prepaď. Starkiel, ne takto neotočiť. Ale čo mi... Jak? Jak? Hore vpravo. Dobre, pozri, čo mám... Dobre, pozri. Čo máš nové, malý? Dostal som kolobežku v elektrickú na Vianoce. Rodmeister Keder, prepínam. Tady desetník Bill Taylor, rota D2 prapor. Ako to vyzerá? Prijímam hlásení, jo. Dvaja odstreľovači sú na streše. Jeden hore, jeden dolu. Páni, vidím ze psem. Propínám. Militár je určitý pripraven? Přepínám. Jo, pane, přijímám hlásení. Včera jsem byl u holiče. Je to bezva. Přepínám. Vidíme se na frontě. Přepínám. Over. Salut. Vojna. No, mami, čau. Mhm. Hej. Áno. Áno, hej. Áno. Dobre. Áno. Áno. Hej. Ne. Dobre, áno. Hej, dobre. Áno. Mhm. Dobre. No, hej. Áno, mám. Čau.
vieš čo, poslednú scénu točíme a za chvíľku pojem domov. Dobre? Čo ty ináč? Čo robíš? Hej? Áno. No dobre. A vieš čo? Tyson. No Tyson, kde si? A on mi donesol úplne najväčšiu a najsilnejšiu. Igorko, čau. Čau, Igorko. Nazdar, nazdar. Ja mám tú istú, nemyslíš vážne.